peniaz lásky. Lásky máte v sebe všade, ako kvetov na záhrade. Múdre rady dajte nám, pomáhajte navždy nám. Čo by s nami bolo? Čo by bolo vlastne s nami, úbohými vnúčatami, keby babiek nebolo? Ktože by nás obskakoval, sladkosťami zásoboval? Kto by pustil tajné telku, usadil nás na fotelku a uvaril čajíček? Ako by svet vyzeral, keby detkov nebolo? Len by sme tak ledabo postávali na dne. Kto by luky vyrábal, príbehy nám rozprával, kto by s nami hneval babku a mal pre nás vždy čas? Je nám super, že vás máme, za odmenu nehneváme. Len sme občas trošku živí, keď nás domova držia skrátka. Veď my vieme, že sme predsa vaše drahé vnúčatká.